Tak, ahoj a dobrý deň. Teraz neviem, či po slovensky, či po česky, a budem to tak striedať. Vítam tu na Danku Bederkovú, moju kolegyňku. Ahoj, Danka. Ďakujem, Andrejka. Ahojte, dobrý deň. A my sme sa dneska stretli na takú špeciálnu vec spolu, Dani, že by sme vám radi natočili také naše úprimné pozvanie na jednu akciu, ku ktorej sme sa vlastne dostali. Danka, či môžeš trošku o tom povedať vlastne, ako ty si sa k tomu dostala? Áno, veľmi rada. Uh, ja som už dlhšiu dobu registrovala na Slovensku Juliu Krakovú ako zaujímavú žienku v human designe. A veľmi som sa chcela s ňou stretnúť, pretože o human designe sa až tak veľmi nemá človek s kým rozprávať. Takže som sa veľmi tešila, že sa stretnem s niekým, kto je veľmi podobne ponorený do human designu. A my sme sa stretli a bolo to veľmi príjemné, prišlo mi to veľmi prirodzené a prišlo mi veľmi, veľmi ľudská, milá, príjemná. A pri tom stretnutí úplne nečakane, čo som myslela, že ideme na kavičku, tak vlastne spomenula, že bude robiť na Slovensku také stretnutie. Vtedy ešte celkom nemala predstavu, ako to bude vyzerať, ale vedela, že chce urobiť naživo stretnutie na Slovensku. A vnímala tak ako mňa zase na Slovensku pôsobiacu, tak ma tak automaticky, alebo možno prioritne, a veľmi si to cením, prizvala ako zástupkyňu nás, Slovakov a možno aj Čechov, proste nás lokálnych, do tohoto celého podujatia. Pre mňa to bolo úplne super, lebo to som vôbec nečakala, už sme išli na kávu a vlastne, že vymyslela priestor, vytvorila pre nás priestor aj pre Čechov a Slovakov. No a ako to tvorila v sebe a rozmýšľala, zvažovala, tak vlastne vedela, že nejaký priestor nám dá, ale nevedela, čo to znamená to nám. A to nechala celkom na mňa a to som ja úplne hneď vedela, že to nám znamená Daniela Bederková a Andrea Pixová. Hej? Pretože Andrejku zbožňujem a veľmi oceňujem a veľmi obdivujem jej kvalitu. Hej. Napriek tomu, že som v human designe dlhšie, keď sa to vezme na časové obdobie, tak už som ja samotná chodila k Andrejke na výcvik, hej, že som sa učila vzťahy, kedy to bolo 2 roky dozadu, Mhm, áno, Danka. že som vlastne, hej, že som vlastne naozaj zhliadam ku tým tvojim vedomostiam, Andrejka, a tým pádom mi bolo úplne jasné, že keď si mám ja niekoho prizvať do toho nášho pôsobenia na tomto podujatí, ktoré ešte vôbec tedy nemalo formu, vedela som, že s kým. A Mhm. to je ako pre mňa zásadné, že viem, že tam budem s Andrejkou, ktorá proste vám má čo dať. A teraz vám Andrejka povie niečo viacej, pretože v podstate je to celé medzinárodné podujatie a v tomto medzinárodnom priestore je Andrejka viacej doma ako ja. Ďakujem, Danka, super, krásne, úplne ma to zahrialo. Ďakujem ti veľmi pekne a hlavne ďakujem ti za pozvanie, lebo ja si toho veľmi cením a ja som prvých 20 rokov žila na Slovensku a ďalších 26 už v Čechách, takže keď mám možnosť s niekým spolupracovať a s tebou v slovenčine, tak veľmi, veľmi rada, lebo my už sme aj spolu natáčali predtým nejaké veci a tá slovenčina, ja proste mne úplne srdce plesá, vieš, lebo jak som projektor, tak mne sa dobre na teba potom ladí, tak mám taký pocit domova, vieš, úplne keď s tebou rozprávam a čo už nemám normálne, no. A tak my máme pocit domova aj preto, že vlastne o pár dní máme obidve narodeniny, že sme ozaj narodené veľmi, veľmi pri sebe, že máme rovnaký inkarnačný kríž, tú rovnakú podobnú Áno, cestu toho nášho poslania, takže myslím si, že aj v tomto, že my sme proste klikli si veľmi mhm, v tom priestore áno. v human designovskom svete sme si fakt zapasovali, takže aj to je určite, že máme k sebe blízko, čo sa týka aj toho pohľadu na to naše smerovanie na human design a tak. Takže Mhm, určite je to aj tým, že sme si áno. blízke. Áno. Takže vlastne toto, čo sa medzi nami prirodzene vytvára, alebo tam bolo vždycky, my by sme veľmi radi priniesli aj vám, aj Čechom, aj Slovákom, lebo predsa len ja hodím tú stránku vlastne našu, kde o tom sa trošku viac dozviete v češtine. Predsa len tie tesáre sú aj pre Čechov blízko. Takže veľmi, veľmi radi by sme vás pozvali s Dankou, lebo Danka to je západné Slovensko, alebo jak to popíšeš, vieš, akože ľuďom... Um, tak ti neviem, že či to náhodou už aj nie je mierne stredné. Ako Aha, teraz by som veľmi, veľmi nerada urazila hej, tesáre, lebo fakt neviem, hej. ale je to, neviem celkom presne, je to možno také rozhranie.
Hej, hej, hej. Ale No je to krásne miesto. Bez ohľadu na to, či je to západné alebo stredné Slovensko hej, alebo ktoré hej, Slovensko. Je hej, to hej. prekrásne miesto. Hej, každopádne pozerali my sme na mapu a je to blízko z Čiech. Je to veľmi dobre dostupné aj od Ostravy, aj od Brna. Je to pre nás ako krátka cesta, nie je to nič náročné. Takže skutočne toto, keď Danka s tým prišla, tak ja som si povedala, juj, to je presne ono, že poďme sa stretnúť niekde na proste krásnom mieste, je tam krásna príroda a zažiť spolu tých 5 dní, lebo si myslím, že keď to tak poviem, vieš, Dani, na rovinu, niekto to organizuje a dáva si s tým veľkú prácu na veľmi, veľmi profesionálnej úrovni, lebo my sme Juliu zažili už, ona robila viacero podujatí po Európe, takže vieme, že majú tým a vedia to zvládnuť, takže keď to je takto blízko ľudia, tak fakt poďme, sme si povedali s Dankou, že vtedy som, ja presne, keď Dani, ty si o tom hovorila, tak ja som si hovorila, len keby sme my tam mali ísť ako účastníci, vieš, že by som tam šla za tebou, zaručene. Takže to miesto je fakt krásne a poďte tam s nami, lebo je to blízko a aj tie cenové podmienky nám stanovili veľmi, veľmi priateľné. To ešte možno o tom by som porozprávala, Dani, že Určite, že sme vybavili hej, áno, lokálne naozaj oveľa zhovievavejšiu cenu, podľa mňa úplne skvelú cenu, pretože nech robíme čokoľvek, akékoľvek podujatie, keď sa pozriete, že koľko sa platí za podujatia, tak vlastne aj toto podujatie ako také pre tú medzinárodnú klientelu je podstatne drahšie. A podarilo sa nám fakt dohodnúť pre lokálnych nás, Čechov, Slovakov, ľudí 350 eur. Obrovská zľava, fakt myslím si, že na to, že vlastne, že ešte ste mi ani nepovedali, že to vlastne ste 4 plné dni, hej, 5. deň s príchodom, ozaj mimoriadne kvalitného programu, o tom vám teraz Andrejka povie, tak cenu sme dokázali a boli veľmi ústretoví, čo si veľmi, veľmi vážime, na 350 eur za ten program, to je super cena. áno, áno. Tu potom na tých mojich stránkach máte popis, že sa tam zadáva na ich pri prihlásení promokód naše mená, jedno alebo druhé veľkým tlačeným a dostanete sa na túto lepšiu cenu. A platí to celú dobu. To je nutno povedať, lebo určite uvidíte po internete rôzne krátkodobé akcie, 10-15% zľava pri rôznych príležitostiach, ale táto vlastne, čo je od nás dohodnutá, je skutočne pre vás, lebo niekto vieme, že potrebujete plánovať dlho dopredu, ale potom, vieš, som hovorila aj s pár ľuďmi, ktorí hovoria, ja by som strašne rád, zatiaľ tam nič nemám, ale neviem si ešte teraz rýchlo zariadiť stráženie na deti, alebo prarodičov a tak, že treba to budú vedieť, vieš, až koncem augusta, takže skutočne máte priestor, verím, že to klapne, kto tam máte byť, tak si myslím, že to je tak veľké pole, že sa do toho vojdeme proste. Mhm, A mhm. ešte by som, vieš, aj zmienila jednu vec, že vlastne sme sa im snažili vysvetliť, jak fungujú v Čechách na Slovensku platy, že je to iné úplne. A ešte potom boli veľmi zdielni aj k tej variante, potom keď si vyberiete keď sa tam idete prihlásiť, tak vlastne tam sú rôzne varianty ubytovania, všetko je s plnou penziou a sú tam rôzne varianty, aj najlacnejšia varianta sa týka bývania v stane. Hej, úplne, že si tam vlastne už potom je neomezený skoro ten priestor. A ešte aj na to, keby ste fakt nevedeli a nevedeli sa na to finančne dostať, tak ešte nám potom napíšte súkromne, lebo máme ešte nejakú zľavu aj na to, na ten stan, vieš, že už potom sa No. ich nám zľutovalo a videli, jak fungujeme tu na lokálne inako. Takže tam je potom cena 90 eur, vrátanie 3-krát denne jedla, takže za mňa úplne proste to je... Áno, dostali sme fakt lokálne, vážia si, že to podujatie sa uskutoční tu u nás a chcú tam a nás, lokálnych ľudí. Takže využíme to, tešme sa, že nám dali zľavu, pretože je to rozdiel zaplatiť 520 a 350, hej, plus ešte ubytovanie. Áno, ak by ste mali s tým akýkoľvek problém, tak nás kontaktujte, my vám všetko veľmi radi k tomu povieme, pomôžeme vybaviť, zarezervovať a tak ďalej. Ale nepovedali sme to najdôležitejšie. Čo? Čo vám Áno, prináša toto fakt zaujímavé podujatie? A to musím povedať, že majú tí speakery a Andrejka vrátane veľkú úctu, pretože voči moju, pretože ja to vnímam iba tak spodiaľ, pretože moja angličtina nie je až taká úžasná a som fascinovaná tou kvalitou tej prípravy.
koľko stretnutí prebieha. Ja na nejednej konferencii som sa zúčastnila, na nejednom podujatí som sa zúčastnila a tuto je fakt vidieť, dovolím si nazvať perfekcionalizmus, alebo proste fakt akože velikánske zanietenie na tú prípravu, aké obrovské množstvo času, koľko stretnutí prebieha, koľko debát prebieha, ako to spraviť ozaj pre ľudí, aby to bolo úžasné, príťažlivé, zaujímavé a to sú z môjho pohľadu ozaj kapacity v human designe. Podľa mňa ľudia, ktorí majú veľmi obmedzený čas a dokážu si obrovské množstvo hodín na tú prípravu nachádzať. Tak akože klobúk dolu a Andrejka sa zúčastňuje všetkých týchto stretnutí, takže by som poprosila Andrejka, že daj nám viacej z tých infošiek, že čo nás tam vlastne čaká. Áno, áno. Tak ono celé je to postavené na pilieroch základov human designu. To znamená, lebo oni všetci si za tie roky uvedomujú, že ľudia veľa študujú, ale že chýbajú im tie pevné základy, kde by to spojili s telom. Lebo keď vlastne pochopíme nejaký základný pilier, tak sa nám to inak v tom systéme integruje v nás a potom akékoľvek informácie na rôznych kurzoch human designových a tak, už máme na čom stavať. No a tie piliere vlastne vybrali tieto 4. Je tam od druhého dňa je celý deň venovaný I Chingu. Tam je veľmi, veľmi zaujímavé, na to vás chceme skutočne pozvať, lebo bude prednášať môj učiteľ vlastne Martin Grassinger, ku ktorému ja som chodila na rave biológiu a na I Ching pre analytikov. To mne veľmi, Danka, otvorilo oči, vieš, v tom prapôvode. On šiel do toho čínskeho pôvodom. Takže určite celý deň bude venovaný jeden deň I Chingu a potom poviem tú štruktúru. Ďalší z pilierov je kabala. Tam pozvali vlastne odborníčku na kabalu, dosť celosvetovú, anglickú jednu lektorku, ktorá je pôvodom z Izraela. A tá nám to bude prepájať a my si to ďalej potom budeme napájať cez okruhové skupiny, ktoré sú v human designe a vychádzajú z toho Jakobovo rebríka vlastne. Takže to je ďalší veľmi zaujímavý deň. Potom bude nasledovať celý deň o čakrách, kde je vlastne pozvaný indický vedický astrológ Yogeshwar, ktorý zároveň je human design analytik prvý v Indii, ktorý vyštudoval výcvik. Takže to je mladý chlap, ktorý veľmi, veľmi pokrokovým spôsobom prepája to veľmi staré, prastaré s tým novým. A uvidíte, keď niektoré veci z tých čakier sa dozviete do hĺbky, tak vlastne pochopíte inak ešte tie energetické centrá. A mám tú skúsenosť, že ľudia potom si to pamätajú. Vieš, že nelovia v hlave, ale cítia to v tele a vedia to dať von. Takže určite to je veľmi, veľmi zaujímavé. A posledný deň, zlatý úplne hřeb programu gala na konci je astrológia, ktorá vlastne viete, že efemeridy planet, výpočet pozícií planet je používaný pre bodygraph, pre výpočet mapy v human designe. A tam pozvali, a to som ti musím povedať, Danka, že ja som skoro odpadla, ja som vedela takého pozvu z IHDS, niekoho z veľkých učiteľov, ale pozvali Darshanu Matthews, ktorá je vlastne učiteľka profesionálneho výcviku všetkých veľkých súčasných učiteľov human designu. Že u nej študovali aj Pavaka, aj Julia a tak. A je to nádherná žena. Tak keď vidíte tú energiu, je to stará dáma veľmi, ale má krásnu energiu a ona rozpráva o astrológii, takže máte pocit, že to je ľahké. Vieš, že úplne proste ti to spína tam, že aha, tak toto je. Takže to sú piliere, na ktorých to bude stáť. Ale čo Dani mne príde zaujímavé, a ja už som to zažila pred 2 rokmi, 23 rok na Ibize s Mary Ann Vinegar aj s Pavakou, to je, vieš, mne tam príde unikátny ten režim dňa, ten program, ako oni ho poskladali. A my to aj u nás na tej českej stránke vlastne vám o tom píšeme trošku viac, lebo vlastne sa snažia prepojiť behom dňa tie cvičenia a tie prednášky tak, aby to dávalo zmysel pre celý tvoj systém, jak emócie, tak chovanie, tak energiu v tele, pohyb tela, aby sme vlastne dokázali, lebo to nie je primárne výukový, hej, 5 dní, to je zážitkových, retreatových. Hej, takže tak, aby to vlastne oslovilo všetky systémy vo vás, všetky vrstvy. A to je o tom, a to som si hovorila, vieš, najprv, že tam pozvu niekoho, kto bude cvičiť, nie? Vieš, ak to býva, že si pozveš k sebe nejakého druhého lektora. Ale trošku mi tiež spadla brada, lebo oni budú s nami cvičiť, vieš, priamo, že ráno tam bude vždycky na výber buď yoga s Juliou Krakovou,
alebo Qigong s manželom Pavaky so Zachym, alebo meditácia klasická v tichu priamo s Pavakou, takže manifestorkou, takže aj tí lektory si, vlastne ja som si tak pozerala, si hovorím, že ja každý deň pôjdem dať čo skúsiť asi iné, vieš, lebo by som Hej. ich chcela všetkých zažiť, že akože ich na život nie je úplne bežné. Takže to je ranný nejaký čas, potom sú raňajky. A čo je veľmi zaujímavé, a to ja som práve zažila s tou Marianne Winniger, je 2 hodiny každý deň od 2. do 5. dňa budete rozdelení vlastne podľa svojho energetického typu. Manifestory zvlášť s Pavakou, reflektory zvlášť s Nisgard, reflektorkou, lektorkou, generátory, manifestujúci generátory s 2 lektorami, projektory s 2 lektorami, lebo tých tam bude viacej, hej, štatisticky. A volá sa to, že aura immersion, to znamená ponorenie do energie vlastnej. A musím povedať, že dokiaľ som to nezažila, tak som neverila, akú to má hĺbku a silu. Vieš byť v poli iba podobne prúdiacich energetických ľudí. Nehovorím, že sme podobní, ako to nechcem v tom zmysle ako škatulkovať, ale uvidíte to niečo v tom systéme hlboko uvoľňuje. A ja keď som len s projektormi, je to úplne iná energia, vieš, než keď sme tam namiešaní. A všetci títo lektori majú skúsenosť s vedením tých immersion, lebo Marianne to učí pre lektorov. A sú tam rôzne cvičenia, ktoré sú jednoduché. A chcela by som vás veľmi, veľmi povzbudiť, aj vy, ktorí si netrúfate s angličtinou nejak ako výrazne. Takže tam sú, vieš, tak jednoduché inštrukcie, čo skúšať, zavrieť oči, nacítiť si, že to je viac o tom vašom prežitku, než o tom, aby ste hlavou tam niečo sa učili. A aspoň my dve sa to snažíme koncipovať tak, že máme okolo seba priateľov, ktorí sa venujú human designu, takže pravdepodobne, že nás tam bude viac. Áno, áno, veľmi, veľmi sa usilujeme, pretože moja angličtina tiež je na úrovni taký pokročilý začiatočník, hej. Čiže tiež nemám kvalitnú angličtinu, ale presne toto sme s Juliou debatovali, že bude to robené spôsobom, aby tá angličtina bola veľmi easy, aby ten spôsob, ktorým to vysvetľujú, bude veľmi jednoduchý, pretože tam nepôjde o slova, v tom ide o ten prežitok. To je jedna vec. Čo chcem povedať aj ja, že aj včera na nejakej tej mojej facebookovej skupine písala žienka, už mám výklady stade a nedá sa mi to, neviem to stále ako keby žiť. Toto je presne to, že poďme to žiť. To je to, čo ja ako praktik v poslednej dobe veľmi postrádam, je, že ľudia sú nabití informáciami o human designe až čumím akými, hej, ale nežijú to. A ja to žijem. Moje deti 10 rokov žijú human design bez toho, že by mali vedomosti o human designe. Len tým, že ich vediem. A toto je to vedenie a to nás dostane do toho tela. Čiže jedna vec je, že poďme do toho, lebo to ide do toho tela. To je to, čo nám nesmierne chýba, lebo sme len nabití informáciami, vygeneruješ si, nájdeš si, vygoogliš si. Teraz je toho veľa, ale toto nám nikto nedá, ten kontakt s tým telom, to nemáš kde získať, jedna vec. A druhá vec tým, že to bude o tele a nie o rozprávaní siahodlhých prednášok, zvládneme to aj s ľahkou angličtinou alebo základnou angličtinou, ako mám ja. A súčasne s Andrejkou sa usilujeme a máme už zabezpečenú prevažnú väčšinu, že vlastne v tých skupinkách bude niekto z nás, Čechov, Slovakov, podporujúcich, ovládajúcich human design na takej úrovni, že nám dokáže dať ten sprievod, že si spravíme tú skupinku, sme pri sebe a keď niečo nerozumieš, tak si to povieme. Čiže aby sme sa tam cítili príjemne, aj keď nemáme neviem akú angličtinu a obsiahli, poňali, získali z toho všetko, čo aj tí ľudia, ktorí tú angličtinu dobrú majú. Pretože je to robené s tým, že nie všetci tam prídu s vymakanou angličtinou. Hej. Takže toto sú dve pre mňa obrovské kvality. Pre mňa ako praktika to, že to konečne ide do tela. Pretože fakt vnímam, že ľudia ste nabití informáciami, ale nedostávate ich ako keby do života, že je to stále v tej hlave. Takže poďme do toho tela. A druhá vec je, budeme tam mať tú podporu, aby sme si porozumeli. Hej. Áno, áno, presne tak. A verím, že fakt sa nájdeme v každej skupinke, že ešte bude od nás niekto, kto vlastne bude s vami a bude vám vedieť dať tú podporu, keď sa zamotáte alebo tak. Takže určite
A aj medzi študentami a našimi priateľmi a ľuďmi, čo už vieme, že sú tam prihlásení, veľa z nich vie rôznej úrovni angličtinu. Takže skutočne sa toho nebojte. Ja verím v sile tej skupiny, vieš, že sa to tam proste Je to kolektívne... komunitné stretnutie, takže budeme tam tá komunita, budeme tam tá spoločná skupinka, ktorá sa bude podporovať. Hej? Takže Áno, určite to tam, nikto nebude mať pocit, že som tu stratený a neviem si tu rady. Ideme áno, tam, budeme o vás vedieť, pretože budete sa prihlasovať cez tie naše mená, takže budeme vedieť, kto ste tam, tí naši. A vlastne nejde vôbec o to, aby sme oddelovali tým medzinárodných human design návštevníkov alebo proste účastníkov a nás lokálnych, ale ide o to, aby sme my lokálni sa podporili a to vieme a chceme zabezpečiť určite. áno, áno, áno. No a potom po obede spoločnom je najviac akože mentálna časť toho dňa, odpoludňa, a to sú už tie medzinárodné prednášky o tých pilieroch, jak som vám hovorila. Ale vlastne tuto my sme dostali s Dankou priestor, že vlastne paralelne pre vás budeme mať v týchto tiež témach česká a slovenské vlastne naše vstupy, jak už spoločne, alebo každá zvlášť. A to sme nechali s Dankou po našich skúsenostiach, lebo už obidve robíme semináre niekoľko rokov naživo, tak máme to pripravené, ale zároveň sme veľmi, veľmi otvorení tomu riešiť s vami, čo vám prirodzene od rána k tomu tématu vo vás vyplynie, kde sa to nespája, kde tápam, kde nerozumiem, čo sa ma tam dotklo, lebo predsa len to je hodinka a pol, hej, ale pozrite, ďalší program je až o 5, takže my tu máme odpoludňa dosť priestor, jednak vám dať v češtine a slovenčine tie informácie a druhá si fakt budeme zvlášť, kto budete mať záujem, hej, tak budeme zvlášť mať priestor, miestnosť a môžeme tam úplne čokoľvek, čo príde a budete potrebovať vlastne vám vysvetliť viac pre tú hlavu, hej, lebo to je taká tá odpoludnejšia, tá mentálna časť toho vlastne, no. Áno, určite budeme mať pripravenú nejakú zaujímavú tému, v podstate prednášku, ktorú každá si pripravíme spolu, tam pre vás budeme, vždy tam budeme spolu, ale súčasne bude tam priestor na tú diskusiu, na tie vaše otázky, naše odpovede a možno len na nejakú spoločnú debatu nás všetkých v tom našom kruhu, ktorý si spravíme. Čiže určite tam budeme pre vás a tiež tie medzinárodné prednášky, ktoré v tom čase budú s veľkou pravdepodobnosťou, že Andrejka, nahrávané, pracuje sa na tom, aby nám nič neuniklo. Áno, takže to potom vlastne sa môžete ešte paralelne pozrieť aj na toto. Takže určite dostanete sa ku všetkému, k čomu sa budete chcieť dostať, ale takisto zároveň je to úplne v pohode si urobiť čas pre seba a mať tam nejaké svoje flow, lebo budete v krásnej prírode s pani ľuďmi, takže hej, netreba to drieť proste, tak jak vám to príde prirodzene. No a potom ešte vlastne odpoludnia je úplne dohromady workshop všetkých. Tam zase vám budeme asistovať maximálne s nejakým pochopením aj angličtiny. A to je práve z tých pilierov vychádzajúce už prepojky do human designu. Hej, eating a kabala a tak ďalej, čo to robí v tele, v centrách, v okruhových skupinách, v linkách, v planétach. Takže tam dostanete také zjednotenie toho dňa, a to zase budú viesť veľmi zaujímaví ľudia. Ja myslím, že tam bude aj Niskár, tá reflektorka práve. Takže na to sa môžete tešiť. To je také, bude to prekvapenie, ako to vlastne ešte bude celé robené. A zase je to hodinka spolu večer, kde si to veľmi ukotvíme. A potom je spoločná večera a večer ešte bude zážitkový program, hej. Oni dosť veľa pozvali slovenských performerov. Snažila sa Julia, skutočne to ma veľmi prekvapilo, Dani, zapojiť takto aj miestnych rôznych spevákov, mantry tam budú. Kolega náš francúzsky je DJ, muž od Julii je veľmi profesionálny DJ celosvetový, špecifickú hudbu hraje ako veľmi kvalitný, takže myslím si, že môžete sa veľmi tešiť ešte na večer, veľmi pekný program až do tej 10. A tiež ten program je veľmi nabitý, ale keďže my sme v human designe a každý máme svoju autoritu, čiže každý ide kam chce, čo chce, hej, Áno, proste, aj keď sa niečoho nezúčastníte, vám neunikne
hej, že to nie je, že každý deň to na seba naväzuje, čiže nič sa nestane, keď cítite, že si chcete dať odstup, že si chcete sa uvoľniť, odpočinúť a že prídete potom na ďalší deň do rána, nič vám neunikne. To nič v zmysle, že nie je to program, kde naväzujú na seba tie jednotlivé stretnutia, ako keď robím nejaký seminár a keď ideme, že ideme jednu branu, druhú branu, tretiu branu, štvrtú branu a potom ich spojíme. Hej, vlastne je tu taká veľká sloboda v tom celom poli. V podstate môžete to poňať ako jednu famoznú human design dovolenku. Áno, áno, krásne. Takže ja myslím, Danka, že sme to celkom vyčerpali, že? Takto, tie témy. Program áno, snáď áno moja. Hej, hej, hej. Samozrejme, napíšte nám, Danka, alebo mne, keď máte nejaké otázky a nedozviete sa ich na tých stránkach, určite. Čo vieme z organizačných dôvodov, tak sa bude aj organizovať nejaký zvoz z bratislavského letiska, lebo veľa cudzincov priletí a z viedenského, tak už aj tak sme sondovali nejakú spolujazdu z Čiech, lebo sa mňa pýtali, vieš, klienti, že či čo také bude, tak sme to Julii už Určite. nadhodili a hovorila, že pravdepodobne bude vedieť minimálne Čechov a Slovakov pripojiť z Bratislavy, že sa dostať nejak vlakom aspoň alebo tak a napojiť ich na tých, ktorých z Bratislavy budú brať. Takže určite tým, ak sa prihlasujete, tak v tom formulári, aby ste vedeli, sa oni vás pýtajú na rôzne veci potom v tej druhej stránke, keď sa dostanete za to ubytovanie. Na stravu sa vás pýtajú, či máte dopravu, odkiaľ idete a tam vlastne popíšte, čo potrebujete, lebo to sa zbiera a keď tam budú poptávky na vlastne spoločnú jazdu, tak budete nimi potom kontaktovaní alebo nami. Takže určite aj toto vieme nejakým komunitným spôsobom zariadiť. Určite vieme, a nielen to, aj ja idem z Bratislavy, hej, idem autom, mám miesto, takže poďte, Hej, pôjdeme spolu. hej. Vieme si určite toto doladiť, to nie sú nejaké veci, s ktorými by sme si presne, keď budete v tej našej skupinke, v tom našom poli, tak si pomôžeme, spolu pôjdeme, to je už úplne ako najmenej. Len vás teda chceme pozvať. Vieme, že v septembri máme toho veľa, mnohí začína škola, je tých povinností ako keby viac. Na druhú stranu, ešte 15. my Slováci máme sviatok, hej, pondelok, Aha. takže kľudne budete môcť to všetko vstrebať, spracovať, ako to je veľmi príjemné, to mne celkom vyhovuje, že vlastne presne takto to vyšlo, že ten pondelok je vlastne voľno. Mhm. Nie je to, aj počasie by mohlo byť dobre, lebo je to september, čiže myslím, že by sme to mohli zvládnuť aj na tom vzduchu, že fakt to bude podľa mňa super. Veľmi sa teším. Teším sa na to human designovské pole, pretože my aj keď sme sa stretli kdekoľvek, keď sa stretneme, aj keď Andrika robí nejaký živý seminár a sme tam v podstate nejakí študenti human designu, tak vlastne vždy je to úplne nádherný priestor, pretože nás niečo veľmi veľké spája. Takže sa teším, že v takomto poli nás bude koľko? 100? 80? Neviem, koľko nás tam Mhm. bude. Tak to bude určite veľmi super. Takže za mňa, ja to celé vnímam ako jednu parádnu, vedomú, obohacujúcu dovolenku. Takže poďte s nami na tú dovolenku. Krásne. Ďakujem. Nie je čo dodať a veľmi sa na vás tešíme. Takže Tešíme prihláste sa, sa tým áno. skôr, lebo si vyberiete aj to ubytovanie, aké si prajete a budeme v kontakte. Takže držme si palce, nech nám to krásne vyjde a plynie a dovidenia na Slovensku. Tešíme sa, ahojte v septembri v Tesaroch. Pa, pa. Mm. Pa, pa.